V podstate overenú klasiku so štyrmi bekmi, ale uvidíme v ostatnej časti prvého dejstva, ako sa budú pohybovať najmä hráči v červených dresoch. Prvá aktivita v pokutovom území pred brankárom Janošom Čikošom Pavličkom. Sa po štandardke presunul aj k rohovej zastavke. Tu ešte pokus druhej vlny o zakončenie, ktorým sa prezentoval Branislav Ľupták. Polievka, Richtárech. Ľavačkou posúva hru do ľavej strany, Slaninkov center, Depetri sa tam pošmykol v kľúčovom okamžiku, ešte aktivita polievku, ten je síce z uhla, ale takou strieľanou prihrávkou tam chcel nájsť. Odchovanec banskobystrického futbalu Robert Polievka ukazuje, v čom je jeho sila, súboj jeden na jedného proti Diegovi, ten sa ho nedokázal zbaviť, nedorozumenie v predbránkovom priestore a Banskobystričania idú v 25. minúte do vedenia po aktivite. Dokázal sa vyhnúť Ľubošovi Kupčíkovi, znova Čano navádza si loptu medzi štvoricu proti hráčov, stále Čano, toto vôbec nebol zlý prienik tohto hráča. Vidíte sa, koľko priestoru má teraz zrazu David Kerestéš, Partizan Bardejov ešte v snahe naháňať gól v závere prvého dejstva. Toto vôbec nebola zlá prihrávka na Lukáša Čana. Tak bežia ešte tri stretnutia. Vrátim sa k tomu až po individuálnom prieniku Roberta Polievku, ktorý z boku opečiatkoval bránkovú konštrukciu. Diego zaváhal v súboj proti Migalovi, toto je ideálna pozícia pre Polievku, tento chce zobrať na seba, ľavačkou mu ostreliť druhý gol v dnešnom zápase, Sveny Určišin, svoj tretí v tejto sezóne v 66. minúte, 100% príležitosti nedal. Výborná lopta na Roberta Polievku, to nebol vo vsedovom postavení, Bystričania boli znova blízko k tomu. Z košického futbalu Lukáš Horvát, teda hraciu plochu opustiť nemusel. Všetko je pripravené na to, aby sme v 82. minúte rozhrali túto štandardku. Lopta išla na prednú žrť v podaní Roberta Polievku. Jančík. Filipiak našiel presne Lukáša Čana, ten sa snažil ešte z prvého dotyka vysunúť Horváta.